Takže čaute ľudia. Dneska, no bude to tak určené, budú tam jaké party, part 1, part 2, neviem koľko partov, ale dostal som od Uja rozžubaný Mustang, úplne celý na diely. To sú diely, všetko je tu. No a prvý diel bude asi z toho, že idem motor celý zrobiť úplne. Idem dať prvé dole piest, potom sa vrhnem tu do toho a ďalej už sa uvidí, čo bude. Teraz toto potrebujem dať head. To je taká pomôcka, ale do Rimavskej. Bože. To nič. No, prvé video vlastne bude z toho motoru, jak ho rozoberám. Ďalšie bude, uvidím čo tam bude, uvidíte sami, no potom. Ja fakt netuším, proste tu je všetko. Úplne, ten Mustang úplne celý rozobratý, tu je toľko vecí robiť. Chcem ho hlavne spojazniť. A to je asi tak všetko, čo potrebujem. Ale spojazniť ho a urobiť ho proste krajšie a aby proste fungoval. Škoda Mustangu, stál tam iba Uja. Super, som stratil šrubu. Do faka. Proste. Daj mi príde pomôcť. Mišovi zavolám. Mišo? No? Nemôžeš prísť do mňa? Na čo? Uvidíš. No už to mám z iného pohľadu, prišiel aj malý zasran. Chcem poslednú šrubu to tu dorobiť. Practice. Však practice. Nie. Však ja ti to môžem natočiť z jedného pohľadu. Že toto tu dorobím, už potom mi nebude treba toto je robiť. Ešte piesť sem dať dole. Takže máme všetky šruby rozobraté, ešte, tu ešte toto. Tak. Ešte toto idem dať dole. Takže kameraman Michal Sabol. Dobre, toto by sme mali. Rozobraté to vlastne už celé. Čo? Ma to sere, že jak to je. Takže máme už všetky 4 šruby. Valec, hlava pistu, koleno. Tu máme, ale kúkajte, aké to je čisté na to, že to koľko má rokov. Tam nie je ani jeden škrabanec proste. To je masaker. Java. A teraz potrebujem na toto tu dole. To neviem, ak sa ani dáva. Hej, to už pôjde. Som mohol sekať vedečka. Dekam? Teraz už mi ďalšie bolo všetko. Dobre, počkej, čo robí? Toto, fajne to je. Dám dole piesť, mi to nejde, no. Piesť neviem, ak sa mi dáva. Toto je spojky, aby ste nemysleli, že tam mám spojky, toto je. Spojky už mám vonka, hej. To už je tam iba záložka. Do faka. Hej, sa je pokladivko. Ukáž potom celé, koľko dielo tu je. Aj rotor, jaký tam je. Všetky náhradné diely. Nie že náhradné, ale všetky diely. Veľa to tu je. Šruby. Tu máš náhradné? Je to vonka. Tu máš náhradné, alebo tam je všetko? To je všetko, to je rotor, všetko, tam to je elektrika. No. Gumy. Sedadlo ukážeme, jak ho vyčistíme. Dobre, toto by sme mali. Ti natáčal minulé video, Marko? Ja som ho statil. Dobre, piesť v dobrom stave, ešte to dám dole, teraz akurát, s brake cleanerom. Hej, taký piesť tam, brza si už nedám, ty natáčaj, nekúkaj na to. Taký piesť v takom stave,
v lepšom stave, krajšie, aj toto tu ľahko sa vybere, už s rukou to vyberem. V pohode. Takže piestik dáme sem, tu máme karburátor. A takže to máš aj nejaké náhradné diely, hej? Hej, je to veľa podľa mňa náhľadných. Tu máme ozubené kolečko na reťaz. Čiže tu máme gufera, to kto dalo? Tu je nakopávačka, všetko možné tu je. Sedadlo, nádrž. Tak vyzerá aj dneska. No to budem dávať všetko. Dám to tu. Ale počkajte, ja Ale to to nemáš nejaké Tu netačíš všetko. aj také veľké diely. Hej. Ty nekúkaj tu len na kameru, bo bude to potom i patrať z videu inak. Dobre, toto tu nechám zatiaľ. Veci. Dobre. Spúšťame to do motora. Toto bude pain. Ale nie, to máš do dnuka. Hej, toto tam dole a mechaniku No, nechávam. Ale tam mechaniku, to ja mám tam zle v Pionierovi. Však uvidíme. Hej! No super, no. Takže teraz stativ ide na zem. Tam je všetko v tom. Kvapalina, olej, Dobre, daj to benzín. naspäť stativ. Ale tak, aby to bolo pekne vidno, hej, ešte kúkni, ak to vidno. Dobre ľudia, takže z oleja nič tam není. To by sme mali. Asi, čakaj. Jo, čo som elektriku nerobil. Vidíš, sa naučíš. Však popýtaš Uja určite mohol dať čo, ne? O, akože tu je dobré tesnenie. Spadlo ti to šiba. Co ti bije? Čo? Ľudia, To keby musel toto cítite, Fuj, ale to fakt, že to není, že... dobrá voňa, to je hnusná To voňa, nedá si. fuj. Tu tak treba dať olej, že by išlo. Pozor, tu dáme veci. Beriem tenky, daj, ak to zabalím. Všetko. Kde som dal šruby, čo sú? Keď sa ti toto podarí, tak bude vyzerať aj Pionier. Čau, keď sa mi toto podarí, tá pioniera mi dá ešte zrobiť. Tu je piest, ešte z piestu. Dáme tiež do piestu. Garážu je. To bolo opatrne, tu nemôžete mať Tu keď budete to robiť, tu nemôžete mať žiadnu špinku, ani nie. To musí byť, ja to potom ešte prejem so stenom. Fuj, kámo, jak veľa tam. Taká odolná, to budú potom Fajná. moje atómy. Ohľad teraz, keď tu vybuchneme, tá volajte sa mi. Tu celé. No, toto je Parkside. Profi. A teraz žút. To buchne celé, ne? Fuj. Neprechádzajte tu reťaz, keby ste to robili, neprechádzajte reťaz s tým, iba toto okolo. No takže nový statív Mišo vymyslel, taký glupý. Toto ide tu. Takže máme tu zase, toto by sme mali. To môžete vidieť, jak to je. Všetko. Peso ide. Ideme to celé zložiť. Dúfam, že najnižšie. Čakaj, daj tam onen olej dajaký. Mi treba šruby ponachádzať, Mišo. Dobre, to ten kufrík, vieš, to tam je so žltým, toto mi daj. To ten horný. Toto sú zlaté. Nie, to ten tam žltý, akéby dole. Dole, na tretej. Máme raciol. Malo priestoru tu, kámo. Ja to ide, vidíš? Ježišku, na kryšku. To si ten mu dal. Kámo, ale dobre, to aj tak vyzerá. Dobre, ideme to zložiť. A ja to tak ani iba... Čo? Tiesnenie. Pravda. My sme zabudli dať tiesnenie. A kam... Potom... Ale... Debilný. Dneska bola policia. Nebola. Kámo, to strašne je to zobratý, však to je do šrobky. Skoro. Hej, ne?
To tu kamo vôbec To môže nebude iba na pocit. diely jedno šrubky rozobratý, jo. Kamo, toto tu vôbec nie je dobre. Dek, more svetlo! Takže toto už je koniec videa. Nemám na to už teraz veľmi čas, takže ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Bude part 2 rozoberanie tejto strany, budeme celú mechaniku tu robiť vlastne vnútri. Idem ešte rýchlo čo poskladať tam, čo som teraz donesol a čaute. No ľudia, ozývam sa vám z dielne. Tu motor, to je totálka, to ide na GOčko. Dali sme predné tlmiče, zadné tlmiče. Kolesa sme obidve nafúkali, všetko sme tam zrobili v nich. Teraz robím plynové lanko, je dosť veľa hodín už, takže dám plynové lanko aj domov už. Zajtra uvidíme, čo vyjde.